najbližším rohom je ukryté miesto pred očami Bohu. Urobíš ešte pár krokov a čakáme na teba 7,5 rokov. A možno si nás nikdy nepočul, nevidel a hlavu máš plnú polu pravda pravidel. Lenže na toto miesto ťa pustíme, len keď v hlave máš priestor. Možno si myslíš, že už nás poznáš, jeho a vieš, kto som ja. Lenže nevieš, čo robíš, veď my sme úplne noví a hlavy nosíme spriamene, nás to na každom ramene, ťažké jak kamene. Stojíme na široko, nikomu neohneme bokom, naše rána nie sú čierne ani biele, hľadáme len ľahké ciele. Každý to ocení, pretože tu sa nikdy nič nemení. Nepokoj ani pochybnosti, to sú sprostosti. Nikto nenaleje, tak si naleješ sám. Neseď za picou, pridaj sa k nám. Tam sa aj sám postaví.
vážené dámy, vážení páni, milí spoluobčania, milá mládež, drahé deti. Dovolte, aby som vás všetkých privítal na dnešnej slávnosti Stávanie mája. Dovolte, aby som medzi nami privítal aj poslancov obecného zastupiteľstva, hlavnú kontrolórku obce, predsedov spoločenských organizácií a aj mnohých bývalých predstaviteľov a funkcionárov našej obce. Tradícia, ktorú možno mladšie ročníky si poriadne nepamätajú, a to stávanie mája, sa v našej obci oživila asi pred 3 rokmi. Vo viacerých slovenských obciach je stále živým každoročným zvykom. Máje boli známe už v období staroveku, kedy ich ľudia dávali pred svoje domy ako ochranu pred zlými duchmi a chorobami. Majú symbolizovať víťazstvo jary nad zimou. Poľnohospodárom mala májová zeleň zase prinášať dobrú úrodu. Od 15. storočia sa máje stavajú v našich končinách. V týchto končinách však slúžili ako istý prejav úcty. Od tejto myšlienky sa májová tradícia prirodzene vyvinula do podoby, aké ju poznáme aj dnes. Máj je niekoľko metrov vysoký strom, ktorý sa zvykne dozdobovať rôznymi stúžkami či mašlami. Podvečer 1. mája chlapci stavajú svojich vyvolených dievčatá pod okná máje, ktoré symbolizujú ich vážny záujem. Táto tradícia je zvyčajne sprevádzaná spevom, tancom a príjemným pohostením. Stavaniu májov mám aj ja príjemné spomienky z mladosti, ktorá z tejto spomienky sa viažu nášmu kultúrnemu domu a nášmu nebohému tajomníkovi Ujovi Vincovi z Rubcovi. My ako mládenci sme chceli stavať máj a potrebovali sme tomu vhodné dlhé, by som povedal, že dreva alebo stĺpy, a práve také sa nachádzali vedľa tejto steny nášho kultúrneho domu, boli pripravené na stavbu lešenia, boli to smrekové drevá. Ale Ujo Vinco ako prezieravý tajomník vedel, že mládenci budú takéto dreva potrebovať, tak tam dal na stráž 2 mladých takých mužov zo stavebnej skupiny. Nebového Števa, ten tam bol ešte s jedným pánom. A tí boli takí šikovní, že videli, že my mládenci tie druhy potrebujeme. A chodili sme okolo nich a prišli sme za ním vyjednávať, či by nám zopár nedali. Oni povedali, že áno, máme splnomocneného tajomníka, no chlapci, ale zadarmo to nebude. Tak nás to stálo 10 litrov vína, dostali sme 5 takých dlhých drúkov. Zobrali sme, postavili sme máje v dedine a na druhý deň tu chodí Ujo Vinco nahnevaný a vrkoce si popod nos. Ja sa na to, jak sa hovorí, hrešem, nadávam a okolo idice sa ho pýta: Ujo Vinco, čo tak nadávaš, čo hrešíš? No ale vieš čo, taký som najedúvaný sám na seba, že vlastne teraz som zistil, že včera boli mladenci u nás stavať moje dievke, máj, ja som im aj to pomáhal, ešte som im aj za to nalial, oni to vlastne ukradli odtiaľto ten oný druh. Takže takéto boli naše spomienky ako mládencov na tejto záležitosti. Stávanie májov bolo vždy veselou udalosťou v našej dedine. Som rád, že sa táto tradícia v našej dedine oživila a že pri stávaní mája pre všetky dievčatá našej obci sa takto spoločne zídeme. Aby nám bolo veselšie, pozvali sme si k nám aj súbor z Máni, ktorý na Michali pekne vítam, a ktorý nám zahrá viacero veselých pesničiek, aby nám vylepšili náladu. Samozrejme, počas ich vystúpenia a počas stavania mája neustále bude prebiehať občerstvenie, na ktoré vás srdečne pozývam a verím, že naši zamestnanci sa o vás budú dobre starať počas celej touto slávnostnej udalosti. Ďakujem za pozornosť. Poprosil by som naše deti, aby sem prišli, zobrali si stuhy a ozdobili máj týmito stuhami. Poprosím, dedičky, aby ste pri tom pomohli. No, nech sa páči. Nehambite sa. Poďte, dievčatá.
Ešte, ktorí by si chceli toho sa zúčastniť pánov našej. Je to veľký maj, ak nebudú robiť, tak vás poprosím, nebojte sa, Erik, čo pomôcť. Poď. Nebudem stať pred domom, poďme pomôcť. Všetci na bok. Ideme. No. Všetci na bok, poď tam. Dajte ho, dáme dole. Dajte sa mi hlava do toho vína, do toho máme. To budeme skrávať dole a skrátime ho. Ešte viacej tam.
Na budúci rok vieme, o 2 metre kratší. Prečo? Lebo je vysoký. Nie krúti, ale Dobre, ďakujem chlapci, super, nie? Keby si ho prišiel, neviem. Je tu zrniek. Ani sme si nevšimli. Už môžeme začať aj zbierať, lenže chlapíka pijú a nepočúvaj nás. Počúvajte, pivky, selinky dávajte sem do tohoto košíčka, dobre? A zbierajme hlavne, aby sme čarovať mohli. Že čarovať, aby sa nepolávala. Pozrite, koľko som našla na terinu. Pozrite, ja som našla prasličku. A ja mám čistec. Ja čistec. Katka moja, a vieš ty, na čo je čistec? Dievky, viete? No povedz, Oni sa ešte nosia. Ja neviem, čo viete, ale voláte vy No, ale ja si myslím, že vy to nepotrebujete. Naša manželka na Katarína zbierať našu malú chalu. Stále reva. A všetky vraveli, že je urečená. Veru urečená, tá Katka moja. Ale čo s ním budeme? Čarovať budeme! Ale my to nevieme.
Tetka Mára! Tetka Mára! Teba hľadajte. Ľubovník máme a čarovať stieme. Naučte nás. Mária, že čarovať pre Pána Boha, však to je hriech, dievky. Ale tetka, jaký hriech? Široko, ďaleko nikoho. Myslíte, že tu nikoho není? Ale ďaleko krávi sa. Len ich to nauč, čo ty si bola inakšia. Jaj, zabudla krava, že bola čelačom. Dám povedať. Dobre, dievky, ale Friško, poďte sem. Ne aj my. A urobte taký oblúčik. A máte všetky? Máme. Máte všetky urobčík? Máte. Zobrali to. Počúvajte. Zakrúťte si rubacu pekne do rožka futky. No, chytro, Marta. A vy tu čo chcete? A však aj my chceme čarúvať. Ale tetka, nehajte ich, Friško nás to naučte. Tady postaneme. Máte zakrúťte. No, Friško, tetka. Pekne hladkajte. A opak, za mňou čarovné slova. Dobre, ale veľmi tajné. Ľubovníček. Ľubovníček. Môj Janíček. Či ma ľúbi môj Janíček. A zelený, pozrite sa. Ja mám. Nie ste ma. Ja. Veži mám. Devčence, Líška, Tréniku. Tetka! Kde ste? Čo ste? Poďte sem dopreč, aby nás nikto neočul. Čo steš? Počúvajte, mám takú otázku jednu na vás. Môžem sa vás opýtať? Však odpoviem, keď budem vedieť. Čo steš? No. Súkromná. Ale však tebe to všetko trvá. No, hovor. Ten starý húlava, ten bol u vás. Veru bol. No a tú vašu dceru tu. No tu pýtal. Veru pýtal. No a dali ste mu ho? Nedala. No, výborne, tak mu ho ani nedávajte. Však lebo on je starý staručičky, ale ja som mladý mladučič. A Pešák? Peňazí mám plné vačky. Pôjdem na jarmočky, kúpim medovničky a potom dám aj vám možno. Dobre, nedbám. No, dobre. Ukážte nám, jak sa tancuje to kačinka, to tieto. Ja som už stará. Ale, tetka, jaká stará? Ale však pani placu není. Chlapci, spravíme, tetka. Poďte, zakiaľ vás starý nevidí. Sloc, kačinka to. Pozri, a Maru kolená boleli. Včera to nepinej chodí. No, pozri, jak sa vykrúca s tým hlavou. Pozrite na to. Jak jej to ide? No, ale za to vám to išlo. Je dobré, dal som si ja ženu mladú, čo robiť neviem. Dal som si ja ženu mladú, čo robiť
profesionálna patrí. Darí sa mi. Ja ho neznám, Prišovom znám, ja ho neznám. Začal ma vrtať svoní, ja tu jasne mám. Ešte náhaj, volať, budeš ma volať, budeš udávať, ja neprídem. Budeš ma volať, budeš udávať, ja neprídem. Mara, vyber si! Koho máš? Jano Krivicov. Ten je krivý. Keby len krivý, ale aj starý. Aha, starý, a čo ho bude v kapuske jesť? Ideko!
O polnoci vám rýchla, o polnoci. Čo? Vystarčo, že taký čardar maďarský. Slovenský.
Počkaj, tam si lízem. Daj tým raz.